Doktor Hauptmann? To sa mi snáď sníva, čo vy tu? Mama? Šupni toho malého pánkarta, maminej sestre do Nitry a chod si pre mňa za mňa aj do Curychu. Ajda nie je pánkar. Nechaj Ajdu u nás. Či deti? Nová séria. Johnny, čo robíš? Spíš defibrilátor? S tebou som definitívne skončil a to je moje posledné slovo, ocinko. Dám ti radu, kým s ním budeš mať deti? Premysli si, či ich chceš vychovávať sama. Ja som asi urobila chybu. Že si sa so mnou dala dokopy? Nemocnica. V útorok o 20:35 na Jojke.